Priatelia, dnes v relácii o ľuďoch s ľuďmi bude reč o móde, takže verím, že vás zaujíme aj táto téma a najmä moja dnešná hostka, ktorou je Naďa Suchanová. Krásny deň. A teraz neviem, módna návrhárka, dizajnerka, alebo má to ešte nejaké iné označenie, to čomu sa venujete? Neviem, či by som sa nazvala úplne, že módna návrhárka, pretože to nemám vyštudované, ale určite tej tvorbe sa venujem už dlhšie roky, takže skôr by to bola taká tvorkyňa oblečenia pre ženy a možno, že časom sa zo mňa stane aj taká originál módna návrhárka, hlavne teda zakladateľka značky Suchanova. No ale teda to módne návrhárstvo a dizajn vy ste vlastne začali študovať, ale nedoštudovali. Tak? Čo sa tam udialo? Nie. V podstate som to nikdy nezačala študovať. Rovno som išla na školu vysokú, tuto v Nitre, kde som študovala ekonomiku. Takže v podstate nikdy som to neštudovala, ale popri práci, popri škole, vždy som sa tomu venovala. Minimálne tak, že som si pre seba šila veci a študovala nejaké. Hej. A ako vznikla? Bolo to skutočne tak, ako píšete na vašej webovej stránke, že ste obliekali tie barbiny ako dieťa? No jasné, ako každá v tom čase. Začalo to, ja neviem, barbinami, potom pre mňa nejaké tie jednoduché veci a postupne, pretože v tej dobe naozaj, že keď sme chceli niečo ako dievčata, niečo také špeciálne, tak sme si ušili. Ste tvorkyňa, to treba stále nejakým spôsobom opakovať. To znamená, že do toho, čo tvoríte, dávate niečo svoje. Hej. Lebo každá značka chce byť nejakým spôsobom originálna, tak v čom je originálna tá vaša tvorba? No, ja v podstate mám strašne rada taký ten maximalizmus. Ale nie ako taký ten, čo vidieť úplne na prvú, ale skôr je to v tých detailoch. Čiže ako celkovo štýl mojej tvorby je taký minimalistický. Sú to väčšinou bez vzorov, 90% látky a materiály, ale snažím sa v tých detailoch urobiť to maximum, aby to bolo prepracované a hlavne sa snažím, aby aj tie materiály boli čo najväčšej miere prírodné a kvalitné a európske. No to je možno pre mňa taká tá jedinečnosť, že vy sa teda vlastne snažíte o tú slow fashion, o tú udržateľnú módu. Našla som na vašom webe aj proste slovné spojenie kapsulový šatník. To znamená, že je toto tá vaša cesta, ktorou sa chcete uberať, že nie robiť tisícky kusov z vašich kolekcií alebo z vašich nápadov, ale práve možno aj učiť ženy, ako sa obliekať tak, že nemusíme mať doma 300 kusov. Hej, určite toto je tá cesta. Ja som sa k tej ceste tak nejako postupne dostala, že som zistila, že aj ja vo svojom šatníku nemám nejaké enormné množstva vecí a vždy, keď som si aj niečo kupovala, tak som hľadala také tie základné, že čo viem, že to budem nosiť aj možno k rifliam, k nohaviciam alebo podčaty a tak ďalej. Takže takým postupným spôsobom som sa tak aj ja vyprofilovala. A teda ten kapsulový šatník v dnešnej dobe je určite téma, ktorá rezonuje na veľa kanálov. Jasné. Takže určite tento smer. No a vy teda aj vzdelávate cez tú tvorbu nejako tie ženy, lebo teda asi obliekate ženy, takže budem to smerovať tie otázky na ženy, že robíte možno aj nejaké workshopy a šírite tú osvetu vlastne, ako sa obliekať minimalisticky a možno ako žiť minimalisticky, lebo verím tomu, že potom sa to tak napája a automaticky to ide aj do iných oblastí, nielen do módy. No, workshopy, čo sa týka toho obliekania, to zatiaľ nie. Myslím si, že na to sú aj iné odborníčky, ktoré sa venujú nejakému stylingu alebo vyslovene už tomuto minimalizmu, alebo aj čo sa týka už ďalej tá ekológia. Ale určite, či už na mojom Instagrame alebo celkovo v mojom okolí dosť o tom rozprávam, že naozaj ten minimalizmus v tom obliekaní, to nemusí byť, že máme 5 vecí v šatníku. ale skôr ide o to, že nech sú to kvalitné kúsky, ktoré nevyhodíme po 2 mesiacoch, lebo už sa niekde niečo roztrhá alebo sa zničí ten materiál. Čiže naozaj istou cestou tej kvality, že je to v podstate ako taká investícia do seba, keď si kúpim nejaký kvalitnejší kúsok a vydrží nám dlho v šatníku. Ono je to asi aj o tom kombinovaní, možno aj preto nie sú na tých vašich modeloch žiadne vzory, ale sú to len teda čisté farby, aby sa to ľahšie vedelo skombinovať potom? Je to možno, že aj preto, ale je to podľa mňa aj preto, lebo vychádza to zo mňa. A ja celkovo som taká, že nenosím moc vzorované veci, sem tam raz za čas a keď teda už idem k vzorom, tak sú to potom taká klasika, že pásy
krížiky, bodky a takéto, čiže u mňa moc nejaké extra kvetové, aj keď stále ma to láka, že možno, že niekedy v budúcnosti nejaké letné šaty kvetové a tak ďalej, mám to niekde tak vzadu, ale zatiaľ sa držím tohto. A čo sa týka farieb, lebo tiež keď tak pozerám v podstate na tie veci, ktoré ste aj priniesli, aj na tú figurínu, je to všetko také veľmi decentné. Že mám pocit, že ja tu teraz tak svietim pri vás. A tak je to možno tiež nejaký trend toho kapsulového šatníka, že skôr takéto jednoduché farby, nazvem to tak. Ono, kapsulový šatník nemusí byť len o tých základných farbách. Veľa sa to tak prezentuje, že áno, základné farby, ale je dobré, keď človek má tie základné farby v šatníku a k tomu vie kombinovať potom už tie možno, že čo sa komu hodí. Niekomu naozaj takéto výrazné, niekomu pastelové, niekomu naozaj vyhovuje, že chodí len čierno-bielo. Je to o tom, komu ako vyhovuje. Ale keď si urobí tú skupinu tých farieb, ktoré v podstate sa aj dobre kombinujú, aj tomu človeku ladia, tak z toho vznikne vlastne ten kapsulový šatník. Ale myslím si, že mám tam aj také výraznejšie farby, ale toto je možno, že akurát zhoda náhod, lebo teraz som sa zamilovala do tejto tmavo-modrej. Ale tá kombinácia je veľmi, veľmi pekná a veľmi taká, podľa mňa aj efektná, lebo zaujme. Ja mám celkom rada takýto pánsky štýl, by som to nazvala, teda nie som úplne odborník, čo sa môže týka. Áno, toto evokuje, že je to vlastne košela a klasická. Je to aj elegantné, aj do kancelárie, ale napríklad aj tá košela sa môže dať s koženou bundou. Veľmi pekne to vyzerá, tak je to zase iný štýl, takže úplne kto si čo vyberie a čo má rád. A sú Slovenky v tomto odvážne, že chcú možno tak trošku vytrčať z toho davu? Lebo myslím si, že vždy, keď niekto siahne po tvorbe nejakého takéhoto autora, ako ste vy, tak musí byť trošku odvážny, lebo to nie je konfekcia. Je to proste niečím iné. Tak sú Slovenky odvážne? Ale určite sa ich nájde veľa. Aj odvážnejšie, čo si dajú aj iné veci. Tak že áno, možno, že nejaké ešte extra veľké rukávy a tak ďalej, určite. Ale zase to záleží od toho, že kde sa človek pohybuje. Že možno niekedy v tom umeleckom svete, kde sú rôzni maliari alebo proste nejaké bohemské štýl, tak tam sú úplne zase iné štýly. Toto by som naozaj zaradila skôr na to bežné nosenie a potom už je to naozaj čím si to človek doladí. Jasné. A aj tam sa vlastne pohybujete, že skôr tvoríte teda na ten bežný deň, na to bežné nosenie? Myslím si, že asi áno. By som to takto definovala, že je to taký ten mestský život. Čiže práca, po obede kávička s kamarátkami, aj večer do divadla, keď sa to správne skombinuje. Takže myslím si, že je to taký ten mestský život. Jasné, takže žiadne plesové roby. Nie. Zatiaľ nie, ale to vie, možno vás kúpne múza. No. Ako je to vlastne s tou inšpiráciou? Kde ju vy ako tvorca nachádzate? No v prvom rade u mňa, keď zistím, že aha, toto by sa mi zišlo do šatníka. Takže začínam vždy od seba a samozrejme si to aj testujem tie modely, že ako to vydrží ten materiál, lebo každý materiál, keď nejaký nový nájdem, tak sa snažím ho otestovať. Strihy, aby sedeli v podstate aj tým nekonfekčným postavám, pretože ja sama ju mám nekonfekčnú. A v dnešnej dobe naozaj si myslím, že tá konfekcia sa už moc tak akože upína na to, že aby boli všetky ženy rovnaké, ale nie sme. Nie sme. Našťastie, jasné. Našťastie nie sme rovnaké, ešte stále. Takže v prvom rade to ide odo mňa. Ale potom samozrejme aj ženy v uliciach, keď vidím niekto, že má niečo pekné, nejaký pekný kabát alebo čo, tak ma to zaujme, zapamätám si to, potom to niekde vyhľadávam na Pintereste a tak ďalej. A človek to tak nejako skladá, že aha, tento detail by som tam teraz dala a tak ďalej. Bolo ťažké ako keby zmeniť to smerovanie vo vašom živote, že teda boli ste ekonómka a zrazu tvorba, kreativita, taký úplne iný život. Bolo to zložité proste to tak prestrihnúť a začať niečo nové? Teraz už ani neviem. Ale mne sa to vtedy práve že nezdalo zložité. Som si povedala, že idem do toho. Samozrejme nejak pár mesiacov, kým som sa rozhodla dať výpoveď v práci a tak ďalej, tak to bolo troška také dlhšie rozhodovania, že kedy a ako bude ten správny čas. Ale už keď som sa rozhodla potom, tak práve, že som išla tak akože úplne, že som sa hodila do vody, som myslela, že všetko bude jednoduché a potom tá cesta bola náročná samozrejme, ale ten začiatok sa mi zdal byť taký, že však prečo nie? Jasné. A čo je vlastne pre takéhoto dizajnera, budem vás titulovať aj modná návrhárka, čo je najzložitejšie v rámci Slovenska? Lebo teda predpokladám, že každý
to podnikanie robí preto, aby ho to nejakým spôsobom aj uživilo. A tak čo je možno vo svete módy najzložitejšie? No určite to je ten dopyt po kvalitných veciach, pretože tie sú samozrejme aj finančne niekde inde, ako sú veci, ktoré sú vo fast fashion reťazcoch. Takže toto ešte asi na Slovensku sa treba učiť a treba tomu dať priestor, aby si ľudia teda uvedomili, že naozaj, že toto je, ale kvalita. Že toto je tá cesta pre nás všetkých, jasné, samozrejme. Jasné. Tak veľa sa hovorí o udržateľnosti vo všetkých možných oblastiach našich životov, tak toto je fakt taká vec, ktorú môžeme urobiť vlastne každý. Áno. Minimálne možno v tom naštartovaní nejakého minimalizmu, že nebudeme nakupovať stále, veľa, keď to nepotrebujeme, ale teda, že ozaj zainvestujeme do kvalitných kúskov. Spomínali ste aj materiály, že si teda dávate pozor na ten výber. Tak kde ich hľadáte, odkiaľ ich možno nakupujete? No, ja som vlastne za ten čas si našla pár výrobcov, ktorí sú tuto vlastne lokálni, sú to európski výrobcovia. Škoda, že na Slovensku nemáme ešte nejakých, ale tak možno raz. A sú to napríklad nohavice sú z vlneného materiálu z Talianska. Čo sa týka napríklad tých topov, tých tričiek, tam je to vlastne viskozový úplet z Poľska, košelovina je z Česka, takže naozaj sú to blízke krajiny. A dávam si pozor teda hlavne na to, aby som mala možnosť objednávať v malom. Čiže je potom aj pre tie klientky dostupnosť tých farieb, že napríklad objednám len pár metrov a za mesiac, za dva sa znova nejaká ohlási, že chce z tej farby, ktorá sa akurát minula, tak viem to doobjednať. Takže je to v tomto zmysle také jednoduchšie. Tak už asi máte takúto svoju sieť vytvorenú, čo sa týka týchto dodávateľov. Ako potom testujete možno tie materiály? No, pred samotným šitím a strihaním ja ich periem. Hlavne to kvôli tomu, aby sa proste nezrážali tie materiály, aby som otestovala, že ako sa môžu prať. Pretože výrobca síce uvedie, že akým spôsobom sa majú ošetrovať, ale tým, že to aj ja vyskúšam, tak určite je to overené. A teda hlavne ide o tú zrážanlivosť, čiže tie topy sú všetko vyzrážané, nič sa už nezrazí po prvom opratí. Takže takýmto spôsobom. A potom aj nosenie, že či sa to rozťahá pri nosení a tak ďalej. Skvelé. Ja som v podstate veľmi prekvapená, že vy ste z Nitry a že som o vás vlastne do dnešného dňa ešte nepočula. Tak možno zameriavate sa aj na klientelu ako keby že z celého Slovenska, alebo možno máte klientky aj zo zahraničia. Ako vlastne fungujete? No, tým, že som na e-shope, mám zatiaľ len e-shop, tak je to celé Slovensko. Samozrejme je možnosť aj do zahraničia, Čechy, prípadne tuto blízko Rakúsko, Nemecko, proste klientky, ktoré tam žijú zo Slovenska, tak vedia si nájsť a viem poslať, určite nie je problém. A čiže vlastne je to zastrešené celé Slovensko. A potom tam sú to nejaké akcie v Bratislave, ktoré bývajú nejaké predajné markety a tak ďalej, takže tam. Takže skúšate v podstate, alebo teda využívate akúkoľvek formu dostať sa do povedomia. Hej. A preto ste dnes aj tu vlastne. Áno. A čo sa týka teda toho, že sú tie klientky možno aj nie priamo teda v Nitre, tak potom čo nejak online s nimi konzultujete a preberáte, online ich meriate? Ako to funguje? Dá sa aj tak, určite, ale tým, že fungujem dosť aj na Instagrame, tak tam je dosť rýchla komunikácia cez tie správy, takže keď mi klientka napíše, že chce takú farbu, ale chce troška zmeniť ten výstrih, alebo chce dlhší rukav a tak ďalej, takže takýmto spôsobom. A keď ona vie, že naozaj, že má nejaké odchýlky z tých konfekčných veľkostí, tak mi napíše, že potrebuje upraviť v páse, potrebuje upraviť dĺžku a tak ďalej. Takže to všetko vieme takto vykomunikovať, či už cez správy, alebo normálne online. Perfektne. Vy aj sama šijete, alebo máte na to ľudí? Ako fungujete? Šijem aj sama a mám aj nejaké krajčírky, ktoré v podstate sa počas toho obdobia u mňa striedajú. Tým, že teda nie sú nejaká veľká značka, tak samozrejme nemám ich na plný úväzok, takže aj oni majú nejakú inú prácu, čiže vždy je to tak na dohode, že kto kedy môže a tak si vypomáhame. Zaujalo ma, musím to spomenúť, lebo ide to vlastne aj za nami na obrazovke, spodná bielizeň.
To, ako vznikol tento nápad? Lebo nie je to podľa mňa bežné, že by teda dizajnéri tvorili aj túto súčasť, ale tak je to dôležitá súčasť našich šatníkov. Teda nosíme určite všetci spodnú bielizeň. Tak vyplynulo to nejak od vás, alebo možno od tých klientiek? No, tým, že veľa tých topov robím, tých upletových, z viskozového upletu, tak vznikali nejaké zbytky. Jasné. Takéto nejaké krátke, že to nebolo ani na rukáv, ani na nič. Tak čo s tým? Som rozmýšľala a proste ma to tak napadlo, že skúsim nohavičky, to sa tam akurát ten strih vošiel. Pozáňala som nejaké pekné krajky, čo sa k tomu hodí a začala som. Slow fashion, perfektné. Recyklácia, normálne v priamo prenose, že všetko zužitkujete do posledného. Perfektné, perfektné. Áno, a tak samozrejme vždy je nejaký odpad, ale verím, že tým, že to nie je veľkovýroba, tak samozrejme, že toho odpadu bude menej. Čo sú možno nejaké ďalšie plány? Lebo väčšinou sa s modnými návrhármi bavíme o nejakých kolekciách, hej, a možno zase teraz máme zimu, tak možno už riešite čo na jar. Tak fungujete aj vy takto, alebo idete proste s rokom? Zatiaľ nie, zatiaľ sa mi to tak úplne nedarí takto fungovať, aj keď samozrejme, že chcela by som to, aby som už teraz v zime mohla tvoriť letnú kolekciu. A hádam to raz tak bude, ale v podstate tým, že gro tej mojej tvorby sú tie upletové topy a tie sa využívajú aj v lete, aj v zime, samozrejme tam už potom je len dĺžka rukavu a tak ďalej. Takže toto je taká celoročná záležitosť. Na zimu pribudnú nejaké nohavice a zase na leto nejaké možno, že na ramienka topíky z hodvábu a tak ďalej. Takže skôr je to také o tom, že nie je to nejaká veľká ucelená kolekcia, ale vždy nejaký 1-2 produkty pribudnú na tú sezónu. Perfektne. Teraz na čom pracujete? Čo máte doma rozšité alebo rozstrihané? No, bola som v útorok na jednom evente, mali sme taký pop-up v Bratislave. A tam boli klientky, ktoré si niečo naobjednávali. Takže teraz budeme pracovať na týchto objednávkach a určite budeme pracovať na ďalších veciach, ktoré vlastne budem prezentovať v Bratislave na Saše trhoch, ktoré budú v Bratislave. Takže máme čo robiť do Vianoc. No a stíhate ešte, Ježiška, keby nás teraz niekto videl a si povedal, že to je dobrý nápad na darček, tak stíhate aj ušiť, alebo možno budú nejaké poukážky? Presne tak, presne tak. A to sme sa nedohodli, ja normálne vám čítam myšlienky. Perfektné, ale však dobre vám to tam ide. No, takže tým, že vlastne máme teraz nejaké objednávky a budeme šiť na to Saše, tak bohužiaľ už nestíhame nič nové, žiadne nové objednávky, ale tie poukážky sa určite dajú zakúpiť normálne na e-shope, ich mám tam, že sa dajú zakúpiť, alebo teda po dohode. Jasné, a podľa mňa to je perfektný darček, podstromček. Lebo vlastne, ak to ide napríklad od muža k žene, presne, tak tá žena si nič. Presne tak, tá žena si určite vyberie. Žena si vyberie. No. Ako sa vy cítite v tejto vašej teda novej podobe? I keď novej, ako dlho už sa tomu venujete? Už nie je to rok, takže... No, v podstate sú to nejaké 4 roky. No. Tak je to také čerstvé ešte. Áno, hej. No a tým, že nejak rok pred covidom som začala, ale to bol ten úvodný rok, bol taký, že stále som sa hľadala, čo ktorým smerom a tak ďalej. A v podstate tesne pred covidom som sa už rozhodla, idem týmto smerom, takto sa budem volať a tak ďalej. A bum, a dobre. Takže... Ale bolo to asi na niečo dobré, nie? Určite. Aj taká tá pauza, že mohli ste možno viac tej kreativite nechať priestor. Určite teda áno. Iné sa nedalo. Hlavne za celé to obdobie sa človek počas toho učí. Úplne inde som bola na začiatku, úplne inde som teraz. Takže naozaj pre mňa to bola taká ako keby druhá vysoká škola. Perfektne. A možno taký ten sen, že kam to chce Suchanová dotiahnuť? No určite, ak sme spomínali tie kolekcie, aby to tak bolo, že už naozaj, že možno, že nejak tematicky to poňať a tak ďalej. A určite by to bol nejaký showroom. To je taký sen. Hej, tak momentálne. Na nadchádzajúce roky. Jasné. A chcete zostať so showroomom treba v Nitre, alebo skôr vás láka tá Bratislava, možno aj kvôli nejakej kúpnej sile? Myslím si, že určite by som bola rada, keby to bolo aj v Nitre. Ale asi možno, že najskôr to bude v Bratislave. No, v každom prípade nech to bude kdekoľvek. Budeme vám držať palce. Ďakujem. Lebo je to veľmi príjemné, aj čo sa týka teda farieb. Sú také upokojujúce. A aj čo sa týka tých strihov, ak to môžem tak nazvať, proste, že to nie je úplne
bežné, ale ani to teda nejakým spôsobom nekričí, hej, a neznervozňuje. Takže pohľad aj na tú figurínu, aj na vás je veľmi príjemný. Takže držíme palce a hlavne sa mi páči celá tá vaša myšlienka o udržateľnosti, lebo ako ste povedali sama, potrebujeme to asi aplikovať do našich životov. Takže nech sa vám darí na všetkých frontoch a teším sa, keď bude kolekcia, že ju opäť tu odprezentujeme. Možno budeme mať väčšie štúdio a môžu sa tu možno o 2-3 roky premávať aj modelky vo vašich kolekciách. Uvidíme. Dúfam. Ďakujem veľmi pekne. Všetko dobré. Ďakujem pekne.